Konfirmácia je slávnostný obrad vyhlásenia dieťaťa za dospelého člena cirkvi. Konfirmandi po dvoch rokoch vyučovania, počas ktorých si osvojujú základy svätého písma a spôsobu kresťanského života, potvrdia svoju krstnú zmluvu a sú uvedení do cirkevného života. V Mijavskom evangelickom kostole túto slávnostnú chvíľu zažilo 29. mája 29 konfirmandov. Niektoré z nich absolvovali až 3 roky konfirmačnú slávnosť, niektoré teda 2 roky, ako aj je predpisom. Vyučovali sa viac menej najskôr s bratom kaplánom Ivanom Klínkom asi prvé 3 mesiace v tom predchádzajúcom roku a od septembra som ich začala teda vyučovať ja. Bolo to v dosť ťažkej dobe, v tej online dobe, kedy sme veľakrát sedeli za počítačmi alebo teda za telefónmi a sme si zadávali rôzne úlohy, skúšali sa, vysvetľovali, dávali prezentácie. Deti sa vyučovali v dvoch skupinách. V tých dvoch skupinách sa vytvorili vlastne také celkom kompaktné spoločenstva, ktoré bolo vidieť, že tie deti si rozumejú, že sú aj mnohí priatelia, no vlastne na záver toho vyučovania sme ich potom dali dokopy, aby sme už samotnú slávnosť mohli pripraviť. Vážený cirkevný zbor, my Božie deti, vykúpené Pánom Ježišom Kristom, v túto slávnostnú chvíľu sľubujeme, že verne zotrváme pri viere v trojediného Pána Boha. Táto viera prináša hriešnikom spasenie a je prameňom i písmo sväté. Chceme ju vyznávať tak, ako nám ju podáva naša evangelická cirkev a symbolické knihy. Sľubujem vám, že pri tejto viere zotrvám a neopustím. Budem ju smelo vyznávať pre všetkými ľudmi. Veď i naši predkovia pre túto vieru žili, trpeli a umierali. Chceme sa im v tom podobať, aby naša evangelická cirkev mala v nás skutočných svedkov a vyznávateľ Pána Ježiša. Tak nám v tom pomáha trojediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Milí konfirmanti, po vašom vyznaní viery a sľube vás v túto chvíľu verejne a slávnostne prijímam a uvádzam do spoločenstva dospelých členov cirkvi. Odteraz budete mať právo i povinnosť zúčastňovať sa na všetkých duchovných dobrodeniach našej cirkvi, najmä na svätej večeri Pánovej. Je tu aj taká tréma, určitá stres pre tie deti, čo je pochopiteľné, lebo v rámci konfirmácie bola aj skúška z vedomostí a z kresťanskej viery a mravúky. Chápu to možno aj ako koniec alebo záver niečoho z katechumenátu kresťanskej výchovy. To pravé uvedomenie si hodnoty ešte len príde vtedy, keď spoznajú prvé lásky, keď sa budú rozhodovať vstúpiť do manželstva, uzavrieť manželstvo. Budú oni už tí zodpovední, ktorí sa budú pýtať sami seba, možno svojich partnerov dáme pokrstiť, aj my naše deti privedieme ich ku konfirmácii. To všetko je teda vlastne pred nami. Takže verím, že Pán Boh obráti mnohé tie dobré predstavzatia a vyznania naozaj na realitu, na skutočnosť. Pre nás oboch farárov to dnes bola výnimočná udalosť, pretože pred toľkým publikom alebo pred toľkými veriacimi sme už dávno neboli, jednak tým teda, že sme mali aj tie covidové opatrenia. A vlastne myslím si, že práve táto dnešná slávnosť bola za dlhý čas, poviem možno, že aj za posledné 3 roky, jednou z takých najväčších. Je to pre nás veľká zodpovednosť, ale aj radosť zvestovať Božie slovo. Tak verím, že tí ľudia dnes mali z toho požehnanie, že sa mohli tešiť zo svojich detí a že to spoločenstvo naozaj bolo také úprimné a také čisté. Sú to také malé Vianoce pre nás, že slávnosť konfirmácie dokáže zaplniť ten chrám. A pre cirkevný zbor je to samozrejme taký prísľub do budúcnosti, že má tú svoju mlaď a prajeme im, aby v ďalšom živote dokázali pri tom vyznaní stáť a nehambili sa za evanjelium, ktoré je mocou Božou na spasenie každému veriacemu, ako to aj tu nápis nad oltárom. Verím, že sa im v živote bude dobre dáriť a že budú jednoducho aj úspešní v živote. Veľa záleží teda o tom, ako sa postavia k životu, ako budú vnímať životné výzvy.